Ahojte, volám sa Vicky a práve počúvate podcast Chvíľka psychológie. Budem tu spracovávať rôzne psychologické témy. Pre väčší prehľad o tom, čo sa s podcastom deje alebo bude diať, sledujte môj Instagram s rovnomenným názvom Chvíľka psychológie. Keďže toto je úvodná epizóda, rada by som krátko pohovorila o mojich cieľoch, očakávaniach a plánoch, čo sa týka podcastu a psychológie ako takej. Mojím hlavným cieľom je pripraviť samú seba na vysokoškolské štúdium psychológie do Čiech. Vďaka tomuto podcastu chcem zlepšiť moje komunikačné schopnosti. Podcasty robím hlavne pre seba. Tým, že budem musieť danú tému niekomu inému vysvetliť, sa v nej sama zlepším a zároveň to môže byť užitočné aj pre vás poslucháčov, že sa niečo nové dozviete. Mojím primárnym jazykom bude slovenčina, ale možno niekedy vydám aj nejaké epizódy v angličtine, čiže aj na to sa môžete tešiť. Chcela by som iba podotknúť, že nie som profesionál, nemám ani odborné vzdelanie, zatiaľ. Témy budem spracovávať z odborných zdrojov, zväčša z psychologických učebníc. Dnešnou témou je spánok. Dozviete sa, či ľudovo zaužívané pomenovanie rané vtáča alebo nočný vták sú len kultúrne fenomény, alebo je na tom aj niečo pravdy. Taktiež o tom, že K-komplex nie je vitamínový doplnok a čo je to vlastne ten cirkadiánny rytmus. Spánok by bolo možné definovať ako prirodzený psychosomatický stav. Len pre také krátke vysvetlenie, psychosomatický znamená, že sa týka psycho, čiže duševná, a soma, telo, telesné. Čiže dokopy to máme, že sa týka aj psychiky, aj tela. Pri porovnaní s bdelosťou sme pri spánku oveľa menej aktívni. Nie je to však stav úplnej telesnej alebo psychickej pasivity. Dejú sa tu rôzne druhy mentálnych aktivít, ako napríklad sny. A spiaci ľudia nie sú nevšímaví voči okoliu. Napríklad matku malého bábätka prebudí jeho plač. Niektorí ľudia počas sna dokonca aj chodia. Zdravý spánok prináša telesný aj duševný odpočinok. Mal by pôsobiť osviežujúco. Vedci zatiaľ presne nevedia, ako spánok presne funguje. Avšak neurológovia zistili, že počas spánku sa zastavuje prenos nervových vzruchov. Nervové vzruchy sú ako keby taká pošta, že ten jeden nervový vzruch je ako keby tá jedna správa. A vlastne počas spánku sa zastavuje prenos týchto nervových vzruchov do mnoho častí mozgu. Čiže veľa častí mozgu zostáva neaktívnych. Respektíve menej aktívnych ako počas dňa. Tiež zatiaľ nevieme, prečo vlastne spíme. Niektorí bádatelia sa domnievajú, že spánok sa vyvinul z evolučných dôvodov, ako chránenie sa proti nočným dravcom. Pretože ľudia oproti iným živočíchom v noci špatne vidia. Experimenty so spánkovou depriváciou, čiže teda nedostatkom spánku, preukázali, že nedostatok spánku vážne narúša psychiku a vyústí v celkové telesné vyčerpanie. Z toho vznikla taká domnienka, že spánok slúži k obnove telesných a duševných síl. Počas dňa pôsobia dva protikladné procesy, a to je proces spánku a proces bdelosti. Teraz sa prosím vás nezlaknite, jeden z tých pánov má tak trošku netradičné meno. A na toto prišli pán Edgar a pán Dement. Spánok riadi pud homeostatického spánku. A teda jeho cieľom je zaistenie takého množstva spánku, aby sme počas nasledujúceho dňa vydržali byť po celý deň čulí. A taktiež nás udržiava v stave spánku. Potom druhý proces bdelosti je riadený biologickými hodinami. V každý deň nás v určitú dobu zobudí. Tvoria ho dve malé nervové štruktúry v strednej časti mozgu. Tieto biologické hodiny nás udržiavajú v stave bdelosti. Opakujú sa každých 24 hodín, čo sa aj nazýva cirkadiánny rytmus. Toto slovo pochádza z latinčiny z dvoch slov circa a dies, cirka znamenajúci okolo a dies znamenajúci deň. Je to teda striedanie aktivity a pasivity. Je tiež prítomné u rastlín, hmyzu a aj vyšších živočíchov. Tesne súvisí so striedaním dňa a noci.
Narušenie tohto rytmu môže viesť k zhoršenej schopnosti riešiť problémy a taktiež pomalšiemu reakčnému času. Kvôli tomuto sa neodporúča šoferovanie auta, keďže pomalší reakčný čas by mohol byť veľmi nebezpečný v tomto prípade. Pri prudkom brzdení je práve využívame tento reakčný čas. A taktiež môžete pomalšie reagovať na situáciu v premávke. Taktiež narušenie tohto rytmu môže viesť k slabšej koncentrácii. A tu už sa dostávame k našej téme o ranných vtáčatách a nočných sovách. Úroveň rannej psychosomatickej aktivity je rozdielna medzi ľuďmi. Z toho vzniklo aj pomenovanie ranné vtáča a nočný vták. Rozdiely nie sú len subjektívne. Ranné vtáčatá majú vyššiu produkciu adrenalínu, čo znamená celkovú vyššiu aktivačnú energiu. Čiže určite poznáte niekoho, kto vstáva hneď ráno a je plný energie a všetko vyrieši. A tiež poznáte niekoho, kto lepšie sa mučí večer, po prípade v noci. Takto to mali aj známi psychológovia Jean Piaget, ktorý bol teda ranným vtákom, a zase nočnou sovou bol Freud, čiže on písal výhradne cez noc. Takže iba taká zaujímavosť. Teraz si povieme niečo o fázach spánku. Niektorí ľudia zaspávajú i hneď, iným to trvá pol hodinu aj viac. Ale teda platí, že je to rovnaký vzorec, ale teda iným tempom. Spočiatku sú charakteristické ako veľké telesné pohyby, prehadzujeme sa, potom neskôr prichádza prehlbené dýchanie, pomaly zatvárame oči a dostávame sa do tzv. Hypnagogického stavu, ľudovo pomenované driemota. Je to stav medzi bdelosťou a spánkou, že nie ste ani tak úplne hore, ale zase ani nie ste akože zaspatí. Hej? A postupne sa znižuje svalové napätie, uvoľníte sa a zníženie krvného tlaku aj tepovej frekvencie. Fázy spánku súvisia so zmenami elektrickej aktivity v mozgu. Výskumom spánkových stavov sa zaoberali pán Kleitman a pán Aserinsky, ktorý bol jeho študentom. Teda študentom pána Kleitmana. Aserinsky zhromažďoval základné údaje o spánku malých detí. Počas jednej návštevy spozoroval u spiacich detí rýchle, trhavé, ale koordinované pohyby očí pod zavretými viečkami. Aserinsky hneď informoval Kleitmana, ktorý nemohol uveriť tomu, že tento proces ešte nebol zdokumentovaný. Začali potom tieto rýchle očné pohyby študovať systematicky v laboratórnych podmienkach. Opakovane budili pokusné osoby v rôznych častiach spánku a pýtali sa na ich prežitky tesne pred zobudením. Prebudenie pri rýchlom pohybe očí v 80 prípadoch si ľudia vybavili detailný sen. Budenie v inej fáze povedali, že sa im sníval sen len v 20 prípadoch. A takto bol vlastne objavený tzv. REM spánok, z anglického slova Rapid Eye Movement, teda rýchly pohyb očí. Zároveň vyslovili domnienko o súvislosti so snami. Tieto fázy spánku je možné študovať aj na základe tzv. EEG, alebo teda elektroencefalogramu. Zaznamenáva elektrickú aktivitu v mozgu pomocou elektród, ktoré sú pripojené na hlave. A následne sa tento signál prenáša a zosiluje do grafického záznamu. Ono je to podobné ako napríklad kardiogram, ak ste niekedy pozerali Hausa a niekoho tam oživovali alebo nejaký iný takýto doktorský program, tak je to veľmi podobné. Akurát tie, povedzme, čiary sú oveľa viacej špecifické a oveľa viacej nahusto. A záleží teda aj podľa toho, že v ktorej tej fáze sa ten človek nachádza. Aj podľa toho sa tie čiary líšia.
Dokopy vymedzujeme 5 štádí spánku. Niektorí ich delia na tzv. NREM fázy alebo aj non-REM fázy. Čiže to sú všetky tie fázy spánku, kde neprebieha rýchly pohyb očí. A potom sa vymedzuje aj tzv. REM fáza, ktorú už viete, že to je vlastne tá fáza rýchleho pohybu očí. Teraz si preberieme jednotlivé fázy spánku. Paradoxne začneme bdelosťou. Počas úplnej bdelosti a čulosti prevládajú tzv. Beta vlny. Majú vysokú frekvenciu a nízku amplitúdu. Ak by ste si to chceli predstaviť, tak na tom EEG by to vyzeralo tak, že by tie čiary boli veľmi husto za sebou a moc by sa nevychyľovali, že by boli relatívne krátke. V relaxovanom stave dominujú tzv. Alfa vlny, ktoré sú veľmi pravidelné a nie sú až tak nahusto, by som to tak nazvala. Čiže majú nižšiu frekvenciu. Potom sa postupne presúvame do prvého štádiu spánku, tiež nazývaný aj zaspávanie, alebo tzv. Hypnagogické štádium. Je to teda prechodné obdobie medzi bdelosťou a spánkom. A v tomto období dominujú teta vlny. Ak by sme si ich porovnali napríklad s tými alfa alebo beta vlnami, nemajú až takú vysokú frekvenciu, čiže sú trošku menej nahusto, ale zase sa viacej vychyľujú, že ako keby sú že sú tam také viacej kopčeky, že idú hore a potom dole, hej. Ale teda není to úplne akože tie vlny sa relatívne aj držia ako v strede, hej, že neviem teda, že či ma úplne chápete, ale teda áno. Potom ďalšie štádium je ľahký spánok a na EEG, ak by ste teda pozorovali človeka v ľahkom spánku na tomto zariadení, sú typické spánkové vretienka. Čo znamená, že tie čiary na tom EEG sú veľmi, veľmi nahusto na seba v istom bode, ale zároveň sú typické aj K-komplexy. To znamená, že tá čiara prudko vyletí hore, ale zase aj prudko zíde dole, čiže to je tzv. K-komplex. A v tejto fáze dochádza k výraznému zníženiu svalového napätia. Že teda úplne sme uvoľnení a chce sa nám spať. Čiže už teda akože... Ale teda, ak by nás niekto chcel zobudiť, tak ako asi by sme sa ešte zobudili. Potom ďalšie štádium, teda tretie štádium, už nazývame hlboký spánok, kde prevládajú delta vlny a tvoria asi tak 20 až 50% tohto EEG záznamu. To znamená, že už sa začínajú viacej vychľovať, viac idú hore a potom zase dolu. Hej? A že začínajú byť oveľa výraznejšie. Že idú hore a potom zase dolu. A nie sú zase až tak časté, čiže tá frekvencia sa znižuje. Potom štvrté štádium spánku tiež nazývame hlboký spánok, ale teda tieto delta vlny tvoria viac ako 50% tohto EEG záznamu. Čiže to znamená, že tie vlnky idú zase hore a dole. A je to teda väčšina tohto záznamu. Dochádza tu tiež k poklesu srdečnej a dýchovej frekvencie. Taktiež sa prehlbuje svalová relaxácia. Ale teda nie sú pozorované žiadne rýchle očné pohyby. A dostávame sa aj k REM fáze. Ak by som to mala tak nejak krátko definovať, tak je to stav bdelého mozgu a paralizovaného tela. Ak sa vám niekedy stalo, že ste sa zobudili tak, že ste sa nemohli hýbať, ale vaša myseľ bola aktívna, tak ste sa práve zobudili v tejto REM fáze. Nazýva sa to aj spánková paralýza.
Ale teda táto REM fáza je charakteristická tým, že tu prevládajú teta a beta vlny. Na EEG zázname by to vyzeralo ako nejaká kombinácia ľahkého spánku a bdelosti, čo je podľa mňa veľmi zaujímavé, že vlastne tam prevládajú teta aj beta vlny, čiže to ako keby nejaké spojenie, že nie sme ani tak úplne v spánku, ale nie sme ani vlastne zobudení. Z toho vlastne vychádza to spojenie, že bdelý mozog, ale paralizované telo. A teda pre túto fázu je charakteristické ťažké a nepravidelné dýchanie. Tiež nám srdce bije, ako keby sme boli zobudení. A teda hlavnou charakteristikou sú rýchle očné pohyby. Mozgová aktivita je podobná bdelosti, ale nie je tak pravidelná. No a keby ste chceli človeka zobudiť v tejto fáze, je to náročnejšie ako v ostatných fázach. Čo je typické, je svalová ochrnulosť, ale zaujímavé je, že to neplatí pre srdce, bránicu, svalov oka a hladkej svaloviny. A pokiaľ by ste sa teda zobudili v tejto fáze a práve by sa vám niečo snívalo, sny zvyčajne bývajú mimoriadne živé a majú bizarný a nelogický charakter. Dĺžka sna súvisí s dĺžkou REM fázy. A teda tieto štádia spánku sa počas noci striedajú. Jeden cyklus trvá asi 90 minút, niekedy dlhšie. Čiže počas spánku počas toho, ako spíte, tak sa vám vystriedajú niekoľko týchto REM fáz a niekoľko štádií hlbokého spánku a ľahkého spánku. Približne myslím, že to vychádza na nejakých 4 až 5 cyklov, ak to správne počítam, záleží aj podľa toho, ako dlho spíte. Ale teda tým, čím už sme bližšie k zobudeniu, tak tým sa vlastne predĺžuje tá REM fáza, že vlastne keď už sa dostanete znova do tej REM fázy, tak býva dlhšia ako tá prvá REM fáza, do ktorej sa dostanete. Rada by som krátko zhrnula dnešnú epizódu. Pri spánku dochádza k zníženiu aktivity, nie je to však stav úplnej pasivity. To dokazuje aj fakt, že počas noci snívame. Spánok slúži k obnove telesných a duševných síl. Zdravý spánok by mal pôsobiť osviežujúco. Počas dňa sa strieda bdelosť, ktorá je riadená biologickými hodinami, a spánok, ktorý je riadený bodom homeostatického spánku. Tieto dva stavy úzko súvisia so striedaním dňa a noci. Naše biologické hodiny riadia aj tzv. Cirkadiánny rytmus, ktorý sa opakuje každých 24 hodín. Je to striedanie aktivity a pasivity. Úzko súvisí so striedaním dňa a noci. Jeho narušenie vážne ovplyvňuje psychiku človeka. Poznáme 5 fáz spánku, od zaspávania až po hlboký spánok. Počas spánku sa dostávame aj do tzv. REM fázy, ktorú charakterizuje rýchly pohyb očí a úzko súvisí so snívaním. Počas spánku sa tieto fázy striedajú. Ja vám ďakujem za vypočutie dnešnej epizódy a dúfam, že ste si ju užili. Sledujte môj Instagram pre informácie ohľadom podcastu a budúcich epizód. Lúčim sa s vami a teším sa na ďalšiu epizódu.